Takže dobrý podvečer. Ja vás tu všetkých vítam v našej Zuške na našom predstavení, ktoré sa volá www.uschovňa.sk. A toto predstavenie sme tvorili vlastne spoločne s deckami. Je to vlastne o tom, čo oni vnímajú, čo cítia, čo vidia a možno sa tam nájdete aj vy. A robili sme to teda takou, že snažili sme sa, aby to bolo aj umelecké, ale aby to bolo zároveň aj zrozumiteľné. Tak už posúďte sami, či sa nám to podarilo. Prajem vám príjemný kultúrny zážitok. No pohni si! No poď už! No pohni trochu! Ježiš, už poď! No a rýchlejšie trochu! Ježiš, kúka, spravím to ďalej, to budeme po polnoci. Drž mi to. Ľudia chodia po svete a nosia si so sebou batožinu. Keď ich nosenie omrzí, dajú batožinu do úschovne. Je to pohodlné. Za euro sa zbavíš ťažkých vecí. Dobrý. Voda! Prispejte, prispejte! Bodaj by ťa peče až do líči kopla!
do úschovne. Za každú sirotu bonus 2 nálepky najproblémovejších detí a album zdarma. Kus ZS 1, 2, 3, 4. Zlodejská sirota. Uhradené štátom na dobu neurčitú. Takže chcem aj mikinu od Gucci a chcem aj Dior voňavku a chcem aj Botox. Botox? Ale... Veď máš len 12. To je jedno. Čím skôr, tým lepšie. A chcem aj túto Prada. Hej. A chcem aj trblietavé oči. Trblietavé oči? Ale tie sa kúpiť nedajú. Ale ja ich chcem. A keď ja niečo chcem, tak ja to dostanem. A chcem ich a chcem. Trblietavé oči. Máte dieťa, ktoré chce všetko? Máte problém. Máte problém? My vám ho vyriešime. Ak to stihnete do 5 minút, budete mať 50% z 50% zľavy. Nie! Nie! Kus SD 1453. Predplatené na 1940 hodín, 22 minút, 15 sekúnd a 8 stočín. Chcem trblietavé oči! A chcem ich! A chcem! Nemieskaj. To je nuda. Na zdravie. Ale ja chcem trblietavé oči! A chcem ich! Trblietavé oči? A na čo ti budú? Lebo ja vždy dostanem všetko, čo chcem. Tam, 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 mala trblietavú sukňu. Tam, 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 mala trblietavú sukňu. Mala trblietavé vlasy, trblietavú nožky, trblietavé oblečenie, trblietavý mozog, trblietavé všetko. Okrem očí. Blbosť. Nič také ako trblietavé oči neexistuje. Ale existuje. Nie, to je hlúposť, ja som to v živote nevidela. Ale to je naozaj hlúposť. Existuje? Ste to neexistuje. Jedno špinavé dievča ich má. Spomienka. Spýtaj sa jej. Spýtaj sa jej. Dobre. Hej. Ty. No? Nič. A čo teraz? Neviem. Ja mám nápad. Dotkni sa jej. Skús to. Ale hej, môžeš to skúsiť. Umieš si ruky. Ale skús to. No, skúšaj to. Dobre, bol to zlý nápad. Fuj. Samozrejme, že som nepovedala. Fuj, nie je zle. Fuj! Ako to, že máš trblietavé oči? Ja za to nemôžem. Deje sa mi to samé, keď... Spomienka?
na spomienku. Plesnivá papuča. Strapatá klobása. Orangután. Čo si ti skla? Cicko. Pripečený dom. Koľko sa nejedná? Haló, si v Čo rozprávke? snívaš? Zavávaj! Čo mám spraviť, aby som mala trblietavé oči ako ty? Musíš niečo veľmi chcieť. A keď sa ti to nesplní, oči sa ti roztrblietajú samé. Aha. Tak ja chcem... Čo? Tak povedz. Trblietavé oči. Čo? Je normálna. Áno, že tam Áno, 10. Blbosť. Hej, Blbosť, strašná. to by to napadlo. Presne. A čo ak? Čo? Čisto teoreticky by to bolo len pri jednom konkrétnom želaní. Ináč dobrý nápad. Áno. A čo konkrétne si želáš ty? Jedno dievča. Ona jedna babi! Chcem, aby bola mojou kamarátkou. Povedz mi, kto je to dievča? Ja nemôžem. Takže ona nemôže. Môžeš? Povedz. Ty si to dievča. Ja? Nie. Neprichádza do úvahy. Ja sa s tebou kamarátiť nemôžem. Lebo ja som Krásna, Múdra. inšpiratívna, inteligentná, populárna, trblietavá. a ty si len obyčajné cigánske dievča. To už aká rasistka? Čo? Analfabeti. Rasizmus je nenávistný prejav voči iným rasám. Šprtka! Nikoho nezaujíma. Nikoho nezaujíma. Netlač sa! Čo robíš? To bolí. Ten sáčok rozpráva. Ale veď sáčky predsa nerozprávajú. Ale však si ho počula. Sačky Nie, vážne, nechoď tam. Veď to je chalán. A prečo mal sáčik na hlave? A odkedy je tu? Čo tu robí? Odkedy si tu? A čo tu robíš? Prečo si mal sáčik na hlave? Ako si sa sem dostal? Keď je niekto tak neviditeľný ako ja, môže si robiť hocičo a nikto si ho nevšimne. Som tak neviditeľný, že ani kamera ma nenasníma. Mne jedinému nedali obed. Môžem chodiť do obchodu a nemusím platiť. Mne jedinému pani učiteľka nedala domácu úlohu. A už ani pes ma neociká. Chudáčik.
Zaujímalo by ma, aké je dnes vôbec počasie. Aj mňa, a ja som hladná. A ja som smedná. Smedná. Prečo ste tu? Odložili nás sem ako smeti. Presne. Tu už ani my nemôžeme mať svoje vlastné práva. Presne tak. Ja už chcem ísť domov. Ostatné decka sa hrajú venku a my tu len točíme. Ako ste sa sem dostali? Odložili nás tu ako batožinu. Čo som ja, nejaký kufor? Ty si lodný kufor. Vy ste teda. Kedy si pre vás prídu rodičia? Môžu byť radi, že majú také deti, ako sme my. Presne. Že? My sme takí poslušní. A tak mi prišlo na Ježiš, čo zase ten chce? že sa schovám do koberce. Bol si nenápadný ako hovno v tráve. Vy ste sa čudovali, bol som tam až do jarného upratovania. Nakoniec ma aj s kobercom vyniesli na dvor a zavesili na prašiak. Spomienka. Ja budem držať a ty práš. Nie, ja budem držať a ty práš. Nie, ja budem držať a ty práš. Ja budem držať a ty práš. Ja budem držať a ty práš. Prestaňte, to bolí! Au! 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 A odvtedy mám celé telo posiate modrinami a hrčami. Ale už by si mohol prestať klamať. Presne. Robíš to len, aby si trápne upútal Úplná pozornosť. pravda, presne. Úbohe, mal by si ísť ku psychológovi. Nie, ku psychiatrovi. Ešte lepšie. Určite trpí poruchou menej cenosti. Určite. Veď ho už konečne nechajte. Kto vie, prečo je tu naozaj? Pozor, pozor! Dopravný prostriedok sa blíži na stanicu. Prosíme cestujúcich, aby sa postavili do radu. Mami! Haló, mami! Hej, mami, netelefonuj stále. Haló! Mami, hej! Mami! Mami, pani učiteľka mi dala domácu úlohu. Mami, haló! Vôbec si ma nevšímaš. Mami! Haló! Mami! Mami, haló! Haló! Au! Môžete ma spustiť do ryti! Husté. Milá mamička, dovoľte, aby som sa vám predstavila. Som detská psychologička. Mudha, judha, pudha, pudl, Xanaxová. Vašu situáciu vyhodnocujem ako veľmi nelichotivú. Váš syn trpí nadmernou hyperaktivitou, dyslexiou, dysgrafiou, dyskalkuliou a všetkými ostatnými poruchami, ktoré sa začínajú na dys. Pane Bože. Dajte si Xanax na uklidnenie. Mňa to zachráni. Páči sa. Ďakujem. Trpí vaše dieťa nadmernou hyperaktivitou, dyslexiou, dysgrafiou, dyskalkuliou a všetkými ostatnými poruchami, ktoré sa začínajú na dys. Vyrieši to za vás úschovňa.
Haló? Haló? Blbý krám, veď to nefunguje. Pomôžte mi nejako s tým. Haló? Ach, tie blondiny. Bude šéf. Pozor, pozor. Prosíme cestujúcich, aby začali nakladať svoje batožiny na váhu. Píp, váha sedí podľa tabuľky. Píp, váha sedí podľa tabuľky. Dúfam, že si nepribrala. Nebude ti nič dobré. Batožina presiahla svoj váhový limit. To si dám na Instagram. Čože? To nie je možné. Skúste to ešte raz. Batožina presiahla svoj váhový limit. Je vaše dieťa mimo váhovej tabuľky? www.úschovňa.sk Kus ED 1453 mimo váhovej tabuľky. Predpoklad 1930 hodín. Obsadenosť úschovne je 96%. Zase niekto. Aha, na ten nový kufor aj s nákladom. A tie nárazníky. Ceckaňa. Balón. Nevšímaj si ich. Vítaj v klube. Za čo sedíš? Spomienka. Piatý ročník, 11 rokov, povinné váženie. Ding dong, a sedí presne podľa tabulky. Tik tak, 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 tik tak. 6. ročník, 12 rokov, povinné váženie. Ding dong, a sedí podľa tabulky. Tik tak, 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 tik tak. 7. ročník, 13 rokov, povinné váženie. Váha mimo váhovej tabulky. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Ema dobrá. Už nie je drobná. Konečne mimo váhovej tabulky. Presne. Pípačky. Píp, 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 píp. Ideálna váha 50 kg. Píp, píp. 49 kg podvýživa. Píp, 51 kg nadváha. ideálne miery 90, 60, 90. Píp, 87, 57, 87. 93, 63, 93. píp, Musíš piť mlieko, jednoznačne mlieko. Keď budeš mať veľké prstia, bude ťa bolesť chrbtica. Musíš jesť, veď aj ty budeš raz matkou. Zase sa ti obalí zkolabuješ. Ploška, ploška, Stára, to je 30 rokov. Cecka, nie stará, palička, vydavateľ To svoje. Zlotára, diaľoča.
Zaujímalo by ma, Koľko váži ľudská duša. Pozor, pozor! Obsadenosť úschovne je 99,9%. Čas vypršal kusom ED 1, 2, 3, 8, SL 1, 3, 4, 5, NK 1, 3, 4, 8, OP 1, 4, 5, 3. To je moje číslo. Toto zas moje. To akože... Ideme domov? Dúfam, že si nepribrala, nebude ti nič dobré. Ja nechcem ísť domov. Tu predsa nikto nerieši moju váhu. Haló, neotravuj, nemám čas. A vlastne ani ja. Doma si ma aj tak nikto nevšímal. Ani ja nechcem ísť domov. Aj tak som tam všetkým jedno. Ani ja nechcem ísť domov. Mňa si tam tak či tak nikto nevšíma. Ani ja nechcem ísť Ja domov. nechcem Moja ísť mama domov. Ja sa nikto nevšimne. Keď pôjde sa stále, tak si nevšímať. Na telefóne, ja na počítači. Ja tu chcem hľadať, ja nejdem stávať tu. Ja nejdem domov. Ja nechcem ísť Hovolte si, čo chcete. Ja chcem ísť domov. Tamto je trblietavé. Mami, kde si? To sa chceš vrátiť matke, ktorá ti nedala všetko? Haló, otvorte, prišla som si pre svoju batožinu. Vidíš, si pre ňu len obyčajná Gucci kabelka. Stop rodičom. Stop rodičom. Neotravuj. Stop rodičom. Odváž sa. Stop rodičom. Daj si tú mikinu. Nevidíš Stop rodičom. Daj si Stop rodičom. Stop rodičom. Stop rodičom. Stop rodičom. Stop rodičom. Stop rodičom. Stop rodičom, ktorí si nevšímajú svoje deti! Stop rodičom. Za rodičov, ktorí nás budú brať takých, akých sme. Stop rodičom. Za rodičov, ktorí nás budú podporovať! Stop rodičom. Za rodičov, ktorí nás nebudú odsudzovať! Stop rodičom. Stop rodičom. Za trblietavých rodičov! Čo? Stop všetkým rodičom! Stop rodičom! Stop rodičom! Stop rodičom! Stop rodičom! Stop. To akože nám nevrátia naše deti. Niekde musela nastať chyba. Chcela som dať svojej dcére všetko, pretože ja
som nemala nič. Keď som bola malá, deti sa mi posmievali za moju váhu. Nechcem, aby to mala aj moja dcéra. On bol vždy taký samostatný. Naučil sa sám čítať, písať, počítať. Aj 10. si robil sám, až sme na neho celkom zabudli. Ale ani nás si nikto nevšímal a sme tu. Stop rodičom! Stop rodičom! Stop rodičom! Stop rodičom! Stop rodičom! Prestaňte už konečne! Čo by som ja dala za to, keby som mala aspoň nejakých rodičov? A mňa už táto sprostá hra nebaví. Aj tak si po nás nikto nepríde. Na budúci ja budem reklamáť! Ja budem budeme mať ja budem reklamáť! Tentokrát budem ja. Moja mama dnes asi naozaj nepríde. Má depresie. Škoda. Ani môj tato. Hľadá si novú prácu. Moja mama tiež nie. Ťahá 16-ky. To musí byť ťažké. A čo ak tu zostaneme navždy? Zlatko, už som tu. Prepáč mi to. Mami, to ty mi prepáč. Oni sa tak strašne tešia, že sme to dali, lebo to bolo také, akože to mali náročné. A ďakujeme vám, že ste si nás vypočuli. Dúfam, že sme vás moc nešokovali. A ak áno, tak asi preto, že niečo chceme povedať. To všetci, teda tí deti, aj mne, moje, by to povedali. A teda bolo to celá taká nadsázka. A ja by som ešte chcela poprosiť, decka, to pre vás, moju Pálinku, ja tu pre vás niečo mám. Takže, aby vaši rodičia, teraz ide také, že dovolenkové obdobie, a určite niekam pôjdete, či už autom, lietadlom, tak aby vás nikde vo viere dovoleniek nezabudli na letiskách, nestratili. Tu máte takú vizitku, decka, podpíšte sa, rovno máte aj tašku a dávajte im najavo, že tu sme.
Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť, že ste vydržali túto extrémnu horku. Thank you.